Sme tam. Dobre. Takže ja všetkých vítam, ktorí si pozrú toto video. Zdravím aj teba, Petronelka. A ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas a že si súhlasila s týmto rozhovorom. Ja som Evka Kršková a toto video je moje úplne prvé a témou je Nová zem. A o to viac som rada, že Petronelka Chalúbková prijala naše pozvanie, alebo je tu s nami, pretože ty si vstúpila do môjho života úplne zo dňa na deň. Ja som absolvovala tvoj kurz a po tom kurze sa začali diať obrovské veci, zmeny v mojom živote a veľkou rýchlosťou. A bola mi ukázaná Nová zem, tento priestor a čo v nej môžem ako tvoriť, čo je pre mňa pripravené, ako sa tam žije a tiež isté dary, ktoré mám a ktoré v podstate máme každý v sebe. A mojou úlohou bolo vlastne rozhodnúť sa po tom, čo som videla, či do tohto nového priestoru vstúpim, alebo ostanem v tom starom. Ale v tom starom sa mi moc nepáčilo, takže som sa rozhodla pre to nové. A výsledkom toho bolo aj okrem veľa iných vecí namaľovanie toho obrazu, ktorý je za mnou, volá sa Nová zem. A potom aj webovej stránky a tohto YouTube kanálu Nová zem je voľba. A po celý čas si bola prítomná, keď som potrebovala čokoľvek, podporu a obrovskú dôveru od teba, takže za to ti takto dodatočne chcem veľmi pekne poďakovať. No a keďže ja teba vnímam ako človeka, ktorý toto žije, tento priestor, žije v ľahkosti, žije úplne prirodzene so svojimi darmi, používa ich, tak je potom tá otázka prvá, podľa mňa úplne na mieste pre teba. Čo to pre teba Nová zem znamená? Je to miesto, priestor, čo ti dáva? Ako sa ti v ňom žije? V prvom rade teda aj ja zdravím. Mám tu trošku rošambo za mnou, mačičky, ale to oni sa hlásia, aby ste vedeli, že sú tu. Hej. Nech mi bez slnšie. Hej. Ďakujem, Evička, za krásny úvod a všetkých zdravím. Mňa aj ten úvod trošku rozcítil, pretože ja žijem veľmi také rýchle tempo a aj tým, že si ty naskočila na moje energie, tak si to tempo trošku aj aplikovala do svojej existencie a navnímala. Ale každý si ho prispôsobí podľa seba. A v tom rýchlom mojom tempe ja nevždy stíham plne vnímať a preciťovať to, ako sa dotýkam životov ľudí. Ja to vnímam na nejakej úrovni, ja o tom viem, mne to chodí, jednak cez správy, cez osobný kontakt, aj veľa spôsobmi denne, v podstate od rána do večera. Ale pravdou je, že nie vždy to viem precítiť. A teraz ako keby si ma posadila sem a povedala niečo, čo ja som vlastne plne sústredená na teba a plne som precítila vlastne, aký impact a dotyk má moja práca, dá sa povedať. Alebo by som to nazvala moja existencia, pretože mojou prácou je moja existencia. Ja hovorím, že to, že ja som, znamená, že to je. A toto moje ja som hovorí o väčšom ja som. A tým väčším ja som je zdrojová energia, Boh, vesmír, akokoľvek to chceme nazvať, to, čo nás živí, to, čo je akoby stále prítomné a toho, čoho sme súčasťou, nedeliteľnou. No a tým, že som dala takýto rýchly úvod, tak som trošku pozabudla, čo si sa ma opýtala, ale toto všetko som chcela povedať, že teda moje žitie, moja práca je o mne, je o Bohu a zároveň ten Boh alebo zdroj vždy hovorí, že to si ty, to som ja, to sme my. Takže ja to tak nejak v sebe spájam a svojim žitím akoby otváram nové potenciály. Tým, že to mám ako samozrejmosť, tým, že to žijem v ľahkosti, tým, že považujem komunikáciu so zdrojom za absolútne prirodzenú súčasť svojho života, tak sa deje to, že to zároveň s tým žitím učím druhých. Oni si to buď prečítajú z môjho pola, alebo prídu na môj kurz, alebo to vidia, alebo to prebudia a potom pravdou je, že naozaj sa musia o tom rozhodnúť, každý na svojej úrovni, pretože ako náhle už vidíš to nové, to staré prestane byť zaujímavé a už aj keby tam zostaneš, tak to akoby trošku je také rozpačité, hej. Takže vlastne na nejakej úrovni stretnutie so mnou alebo s mojou prácou je pozvaním do novej zeme. Nová zem je nová existencia, kde tvoríš to, čo chceš a nie to, čo nechceš. A asi aj úplne prirodzene. Ako kto? Nie je to vždy úplne prirodzené, pretože niekedy musíš akoby prekročiť niečo, čo ti je prirodzené
Napríklad byť vidieť, hej, ale proste robiť ten krok a byť vidieť. Takže nebolo by to exaktná odpoveď, keby ti poviem, že je to vždy prirodzené. Niekedy máš vedieť, čo robíš a urobíš to, pretože to telo by ťa lákalo by ho robiť to, čo už pozná, ale ty niekedy máš robiť niečo nové, čo mu je neprirodzené, ale v momente, keď to urobíš a vlastne to prekročíš, tak sa to stane novou prirodzenosťou. A možno aj to je super, že keď sme hovorili toto, že človek má možnosť nahliadnúť do tej novej zeme, tak potom to rozhodnutie je o to silnejšie, pretože už vlastne to videl a tá dôvera je oveľa silnejšia, by som povedala, nie? Tá nová zem je vlastne pre každého niečo iné, hej? To je jeho dokonalý svet, ako keby to je to nebo na zemi, ktoré vlastne sa mu ukazuje a on si ho môže vyberať. A dôvera rastie s tým, kedy to vlastne začne zažívať v hmote. V mojom koncepte reality nestačí to iba vidieť akoby v potenciáloch, že vidím to nejak tak, že mám nejakú víziu alebo vidím, že niekto to v hmote má, to je akoby málo. Ono, tá plná dôvera začína v tom momente dôkazu, alebo teda v tom momente, kedy vieš, že dôkaz dostaneš. Ono v tej Božej realite je to tak trošku otočené, že je tam vlastne najskôr plná dôvera a potom dôkaz. Na tom je princíp zázrakov. Ale ja to poviem na rovinu, že je úplne prirodzené pre ľudskú bytosť dôverovať ešte viac, keď dostane dôkazy. A vlastne tá zdrojová energia, keď už si na tom ako keby správnej ceste, tak ona ti pošle tie dôkazy a ty už vieš, že môžeš dôverovať, že to je správne, ale tam treba spraviť ten prvý krok a tam potom už v tých vyšších leveloch, tam už neriešiš, či máš dôkaz, či nemáš, ty už vieš, že to už vlastne čo zadaš je hotovo. Tam ten level dôvery stále rastie do vyšších a vyšších rozmerov. Čiže keď tvoríš novú zem alebo vykonávaš zázraky, novú zem, keď tvoríš svoju novú realitu alebo vykonávaš zázraky, ty máš byť v plnej dôvere v seba a vlastne stále ako keby navyšuješ tú dôveru a tým navýšením vlastne skracuješ časový interval. Pretože na konci dňa je to o tom, že akoby môj učiteľ, ktorého veľmi rada spomínam, ktorým je Ježiš, tak vlastne on bol v tak plnej dôvere, že sa to stalo v okamihu. Pretože on vedel, že sa to stane, takže sa to nemohlo nestať. Áno. Takže na nejakej úrovni v istých fázach vývoja je OK mať dôkazy a v istých fázach vývoja proste už vieš, že ty si chodiaci dôkaz a všetko čo zadáš, sa stane. Tak už asi keď sa preto človek rozhodne a skúsi a nejaké tie skúsenosti už naberie, tak tá dôvera rastie a áno, hej, že tam už vlastne vie, že už sa to stalo a teda sa stane aj to, čo bude nasledovať, hej. Áno, a ako keby moja skúsenosť je taká, že kto prejde na tú cestu s tou zdrojovou energiou, tak vlastne dostáva tie dôkazy. Akoby, že to už by muselo byť úplne, že akoby v podstate je to súčasťou toho začiatku, že vlastne akoby Boh rád dáva dary tým, čo prejdú na jeho akoby frekvencie, alebo teda na jeho úrovne, alebo zamerajú na neho pozornosť. Ho uznajú v sebe, možno. Áno, presne. Hej. Takže potom by sme o Novej Zemi mohli povedať ako o realite, ktorú si každý vyberá, kde fungujú isté princípy a plné napojenie vlastne na toho Boha. Môžeme to povedať takto? Plné napojenie na Boha. To je tiež taká, ja som dosť presná v vyjadreniach. Ty stále ako keby zvyšuješ tú úroveň toho napojenia. Neviem, či je niekedy úplne plné. Vlastne ty sa stále iba mu približuješ, hej? A Nová Zem je vlastne to, že preberieš zodpovednosť za to, čo žiješ a vytváraš to vedome a nenecháš tú vonkajšiu realitu, aby tvorila tvoju realitu, ale zvnútra rozhodnutím voľbou si vytváraš vlastne to, ako to chceš a každý z nás vie, ako to chce. A ono, Evka, ty sama vieš, po čase, ktorý sme spolu strávili, že to vieš do tak až absurdných detailov, ako ty si vieš vytvárať svoju novú realitu, že vlastne ty tam naozaj môžeš nahádzať tie veci tak, ako ich chceš mať proste. A áno, ten level spojenia nemá nejaké definitívum, že teraz som v plnom spojení. Akoby každá bytosť v ľudskom tele sa ako keby približuje k tomu plnému spojeniu. Takže počúva to vedenie vnútorné a to je vlastne akoby to vedenie je stále navyšované alebo tou dôverou rastie? To spojenie stále ako keby naberá na kapacite a viac sa pripodobňuješ tomu, ktorý je na vrchole toho, hej? Akože ešte aj bytosť rozmerov Ježiša má stále nejaký posun, aj keď mikro, ale stále sa k tomu ešte približuje. Čiže ako náhle nie si samotný Boh, tak vlastne stále sa mu iba približuješ alebo otváraš, alebo si spomínaš viac a viac. Takže a pokiaľ niekto tvrdí, že je v plnom spojení, tak to znamená, že je v
tom, čo považuje aktuálne za plné, hej. Ale plné spojenie, keď už v jednote s tým zdrojom, to už nie je v tele. No a potom povedz nám, ako to bolo s tebou, že je to bežné, alebo ako to bolo v tvojom prípade, že ten vstup do tej reality Novej Zeme bol postupný, že život ťa viedol a vlastne ty si bola vedomejšia, alebo vlastne tento spôsob života preň si sa rozhodla v istom nejakom zásadnom okamihu života, prišla nejaká zmena, v ktorej si povedala, že a dosť a otočila to celé, alebo to bolo postupné? Moja dohoda so zdravou energiou je taká, že akoby isté veci nemusím už zdieľať. Pretože tvorili ľuďom obraz o tom, že by mali zažiť to isté na to, aby boli tam, kde som ja. Každopádne na nejakej úrovni je v poriadku zdieľať svoj príbeh. Poviem to tak, že som nahliadla do rôznych variantov realít za svoj život. Čiže spoznala som, že Zem má veľmi široký kontext. Je to naozaj, že to pole je veľmi rozlišné, hej? Že vlastne na jednej strane spektra je to nejak, na druhej inak. Áno. A naozaj žiadnym spôsobom to nesúvisí s tým, či mám teraz na sebe niečo čierne alebo biele, že by niečo bolo zle, dobre. To spektrum je naozaj široké vo všetkých farbách. A teda na to, aby som ho spoznala, na to, aby som robila frekvenčný posun, tak naozaj to tam bolo. Bola som ešte v istých fázach vývoja a naozaj spoznala som negativitu. Aj som to tak vnímala od narodenia tu. Ja som komunikáciu so zdrojom mala od narodenia. Plnú, ak to tak môžem nazvať, že plnohodnotne som vedela, že pre mňa neexistoval variant, že by nebol. Dokonca som teda vnímala prítomnosť duchovnej sféry a ochrancov a tak ďalej. A v časoch, kedy ako keby som vibrovala nízko, že mi napríklad zomrel člen rodiny a ja som ako keby nechápala, že nezomierame a tak ma to frekvenčne znížilo, tak vlastne som vnímala aj negatívne veci a tak ďalej. No a jediné, čo nebolo jasné, bolo, že na čo to mám. Pretože to nebolo obvyklé, že ako keby sa s tým niečo robí. To bolo ako keby vnútorná vec, ktorú si nechávaš pre seba, ktorá vlastne ani nevieš, ako toto odkomunikovať. No a potom vlastne v nejakom veku, v istých fázach vývoja prišli bytosti, ktoré ukázali, že čo s tým, ale trvalo to možno dekády, hej, že bol to prvý Neale Donald Wells, ktorého knihy som začala čítať o komunikácii s Bohom a ja som vlastne vedela všetky tie informácie plnohodnotne, vlastne tam nebolo nič nové na nejakej úrovni, aj keď to bolo super povedané. Potom som sa s Neilom spojila osobne, Boh nám vytvoril príležitosť, kedy vlastne on sa dotkol môjho života cez telefón, čo vlastne je automaticky proste navýšenie. Človek, ktorý takto pracuje, bolo to možno, ja neviem, viac ako 5 rokov dozadu, vlastne ja som s ním volala párkrát, hej, cez jednu aplikáciu. Proste to Boh zostrojil takto. A ja som si myslela, že ja chcem prekladať jeho knihy alebo nahrávať audioknihy, no a potom mi bolo ukázané, že čo ja tu riešim, že ja vlastne píšem nové rozhovory s Bohom. No a potom to bola Jirko Ledvinka, ktorý vlastne v našich geografických úrovniach proste vystúpil, že komunikuje s Bohom a ja, že však akože aj ja. A medzi tým nejakí ľudia, ktorí toto akože hovorili ako najväčšiu tajnosť na svete má, že a ja, že hej, neviem, 20 a ja, že a ja. A čo teda? A proste to boli také časy, hej. A proste ja som niečo robila, že riadila eventovú agentúru proste. A potom som ako úplne, že to zabalila, že to bolo mega, som bola nešťastná, vedela som, že ja som umelec a nemám ako keby umelcom sprostredkovať prácu a že nevedela som, čo mám robiť, tak ja som mala otvorené jogové centrum a tam sa to spustilo, že ľudia úplne začali naskakovať na tieto moje veci, ale nikto nevedel o komunikácii so zdrojom. Potom ja som pochopila, že vlastne aj tá yoga. Veď yoga nie je o fyzickom tele, to je o tom hľadaní toho spojenia a vlastne ja som tú jogu akože úplne tak odhodila, potom prišli roky úplne že hrozné, kedy som nevedela vôbec, čo mám robiť a mala som plnú komunikáciu so zdrojom, som bola stratená, že čo, až potom ma viedol očistou, obrovskou od fyzickej, mentálnej, emočnej, cnostnej úrovne, až do momentu, kedy vlastne ja už som bola úplne, že vo vysokom leveli, ale vôbec som nevedela, že čo s tým a pochopila som, že až v momente, kedy to začnem učiť a zdieľať, ja naplňam svoje poslanie. A medzi tým sa vlastne vytvorila celá platforma na to, že som herec,
budem mať talk show, že budem pôsobiť v médiách, čiže ono sa to tak súbežne celé zlialo, ale vlastne celý problém bol v tom, že som nevedela, čo so svojím darom. Pretože bol tak nový a na nejakej úrovni absurdný pre svet, že vlastne, že ako keby mi nebolo vôbec zrejme, čo mám robiť. Vieš? Áno, ja celkom tomu rozumiem, áno. No. Ktorým smerom, ako, kde. Že vlastne ako by mne neprišlo ani vo variantoch, že ja vystúpim s tým von, až som bola donútená. To, ako sa to stalo, to už je jedno, ale vlastne Boh ma viedol teda, že toto od teba chcem. A potom tým zdieľaním, proste ja po každom kurze som nabrala takú frekvenciu, také nové veci a každý kurz, a ešte keď sa natočil na video a ešte keď sa zdieľali rozhovory, ja som stále rastla a chápala som, že vlastne ja som tu pre svoj spirituálny rast a vďaka tomu, že pomáham ostatným v ich spirituálnom raste, pomáham aj sebe a popri tom mám svoje ešte ďalšie funny activities. Inak toto je úplne super, že hovoríš. Pretože v tomto je aspoň veľmi dôležité vnímať to, že ak nejaký dar máme, že netreba ho nechávať pre seba samého, ale treba vlastne zdieľať, spájať sa, tým pádom sa aj spájame s ostatnými a odovzdávame vlastne to, čo nám je darom dané. To je úplne podľa mňa super, lebo si myslím, že veľakrát je to o tom, že necháme si to buď pre seba alebo pre ten najbližší okruh a v podstate práve vtedy, keď to akoby aj tým, že to dáme do sveta, to uznáme, že je to tak a potom vlastne ten rozsah toho pôsobenia, toho dopadu spôsobí aj to tvoje potom frekvenčné zvýšenie, že vlastne človek... Presne tak a ty sama vieš, že ja prebudzam ľudí do ich potenciálov. Ja ich normálne, akože alarmujem do toho, nech idú s tými darmi von. Ale no, akože kto vedel, že toto je až taký dar a že toto sa tu bude takto robiť a že naozaj normálne ja budem ľudí učiť komunikovať s Bohom. Vieš? Akože by to nenapadlo proste. Ja som to ani nechcela, ak mám byť úprimná. Ale proste som tak bola vedená. A fakt, akože mne sa nič nedarilo do momentu, kedy som s tým nešla von. A už ešte to robila tak, Evi, že som, akoby, že mám metódu, ako nejakého, že by to bol, že coaching, alebo že niečo také, že ako keby, že Boha vynechám, tak ešte aj vtedy to nebolo úplné a nešlo to. Pretože sú tu učitelia a veľa ma prirovnávajú, a nechcem mi to znelo namyslene, ale proste to sú slova mojich žiakov, ak to tak môžem povedať, Joe Dispenza napríklad. Oni povedia, že ja som ešte nadstavené jeho učenie a to je bytosť, ktorá robí so zdrojom, ale nezahrňa ho tam, nehovorí o ňom. Viem, že s ním robí, ale to je dobre. To akože on je presne tak určený. Ale ja som úplne, že Boh a bodka. A proste, a vtedy je to až v pravde a vtedy to až išlo von. A aj keď prídu ku mne ľudia, ktorí mám niečo vyriešiť, lebo ja to nerozlišujem, že to nie, väčšina sú komunikátori s Bohom, ale niektorí ľudia potrebujú niečo vyriešiť a nevedia o zdroji, hej? Nemajú to ešte otvorené. Ale ono to nefunguje, kým to nepoviem takto, že proste je to takto, to je do mňa, to není, že ja, alebo to není, že ty. Jednoducho ja to mám tak, že akoby ja sem prišlo šíriť toto, ako by som proste prišla z iných frekvencií, naučiť tam, kde je bežné komunikovať s Bohom, som to prišla naučiť na zem, kde to je akože také juju, no, akože nie je to... Ale možno aj mi dáva potom zmysel to, čo si hovorila, že niekoľko rokov to bolo také ešte vlastne, že akoby nebolo celé to pole pripravené na to, aby si s tým išla von. To znamená, že aj tí ľudia vlastne navôkol ešte neboli pripravené na toto úplne priame, otvorené rozprávanie o Bohu, o zdroji, o tom, ako to funguje. Asi, ale ty si predstav, že ja som vlastne mala tieto informácie, ktoré mám. Akože mňa to dočukáva stále, to nehovorím, že ja už teraz viem všetko, alebo vtedy som vedela všetko, ale nebolo to tak, že teraz viem, vtedy som nevedela nič, vieš. Príklad, že pred 2 rokmi ja som vedela ako keby základ tohto plne, ale si predstav, že ja som to ľuďom dávala na počkanie len tak za nič. A potom sa to zobrazilo vo všetkom a Boh mi ukázal, že vlastne ja tu učím to, že výmena informácií, energie, frekvencie je proste za výmenu, hej? Je to ako na zemi vo forme financií aktuálne, čo teraz, aj včera, úžasný rozhovor, mám blízku priateľku, milujem ju, úplne máme super vzťah
a ona povie, že vie, že mám dary, že není ona môj klient, ale že ona si doteraz myslela, že ľudia to nevymieňajú za peniaze, že to je dar od Boha, že to mám dávať. A hovorí, že ja to úplne naopak. Ja kým som vám to dávala, tak to boli riadne bomby som dostávala. A keď niekomu niečo dám a nič za to nemám, preplesk. Proste, že vôbec, že ono to je naopak. Ja nehovorím, že platforma výmeny frekvencie, informácie a posunu, ktorý ja dávam, alebo kontaktu s Bohom je vždy za peniaze. Viem, že sú aj vyššie za formu darov, kedy môžem dostať 1 000 000 na tanieri proste, lebo hej, že nemusí to byť nejaká hodina, ale jednoducho tam musí nastať energetická výmena, tam si musí byť uvedomiť svoju hodnotu. Ale vieš čo, Petronelka, k tomuto poviem, ja som tiež mala takú skúsenosť rokov dozadu a tiež som to tak vnímala, že ak ma niekto darí a vlastne vie komunikovať s Bohom, vie pomáhať ľuďmi, tak nech to robí proste akože normálne, lebo to je dar od Boha, hej, však mu to prišlo. Až potom vlastne možno rok, 2 dozadu som si uvedomila, že ale ono to takto celkom nie je, pretože aj ten, kto komunikuje už plne s Bohom, takže v tom svojom rozvoji, hej, stále sústavnom, tak vlastne je tu tiež zmesa kosti, je tu na tejto zemi a vlastne kde fungujú rovnaké pravidlá ako pre všetkých ostatných v tomto smere, hej, že v tej energii. Ale vlastne to som pochopila až potom, ako som zistila tiež, že aj tie peniaze sú len tá energia, hej. Presne tak. To vlastne... Aj tie peniaze sú len Boh. Aj všetko, že to je úplne proste, to je... A áno, to je, vieš, tam je taký ten bod, že ja nezávisím od toho, hej? Ale zároveň často aj ťa Boh vedie cez tie peniaze k tomu, čo máš robiť. Že niektorí z tých, čo majú dary, sú akože dané do nedostatku, aby ich to ukázalo im, že kade to rozumiem, áno. Aj takto je to používané. Ale ja ani proste za mňa Boh je spektrum úplne všetkého a keď je to momentálne na zemi peniaze, to je úplne normálna vec. Akoby ja to úplne vynechávam z hry, takéto akože nebavme sa o peniazoch, alebo bavme sa. Akože bavme sa o áno, veď sú tu, jasné, aj mne to príde úplne. Akože vieš, že to sú také pozostatky tých starých konceptov, tých pracovníkov svetla, ak to tak nazveme, alebo tých božích bytostí, ktoré vlastne boli ukameňované, zhorené v chudobe, v neviem čom, tak ešte vybrujú v takých starších konceptoch, ktoré vlastne ja teraz úplne prídem a takto zhrniem zo stola, lebo proste to tak není. A ja netvrdím, že Ježiš, keď kráčal po zemi, že chodil s cenníkom, že takýto zázrak za toľko, taký za toľko. Nie, je mi jasné, že to proste fungovalo na báze výmeny zo srdca, ale viem, že stále mal všetko a viem, v akej dobe žijem teraz a ako to mám nastaviť, ako samu seba ohodnotiť, pretože súčasť božstva je poznať svoju hodnotu. Väčšina z nás, čo sme tu, aby sme uchopili svoju hodnotu. Pokiaľ si myslíš, že ju uchopíš tým, že budeš pracovať zadarmo, tak akože kľudne. Mne to nefungovalo, vieš? A potom si treba aj uvedomiť, že vlastne je všetkého dostatok, hej? Že môžeme vlastne, áno, hej, že môžeme, že... A to bolo veľmi zaujímavé, pretože na začiatku, vieš, nie je jedno, či niekto so mnou robí aj chudobný, bohatý. Pre mňa je to už teraz akože zajedno. Ale boli ľudia, ktorí prichádzali, že nemám a hento a ja som z ľútosti im dávala tak inak a neviem čo. A potom som pochopila, že nie. Keď Boh chce, on im to dá a ja ich nemám čo ľutovať. A vieš, že im dal? Vieš, že mnohí zmanifestovali na to, čo potrebovali? Pretože to naozaj chceli a je tam istý typ aktivácie k tomu. A ak naozaj chceš aj tú hmotnú hojnosť, čo je absolútne v poriadku, ty môžeš chcieť akýkoľvek zážitok, nevynímajúc toto. To není, že iba o tom. Hej? To je spektrum všetkého. Ja mám úžasné video platformy hojnosti, proste kde 3 hodiny rozprávam o všetkom. Pretože tá hojnosť není len cash pre Boha. Doslova. To je úplne všetko. Zajtra chce byť peniaze a Boh ťa bude zahrňať tým, čo aktuálne treba. Hej? Áno. No, takže už ani neviem, čo som tým hovorila, ale pochopili proste, že tá hojnosť je všetko.
Všetko presne, ale to som ešte chcela na margo tohto povedať, že ty presne keď si hovorila o hojnosti nedávno, tak pre mňa bol veľmi taký fajn príklad, alebo tak nejak ja som si to možno dala do príkladu, že napríklad aj keď človek chce prejaviť svoje dary, ako napríklad namaľovať obraz, úplne v tej jednoduchosti to poviem, alebo je krajčírka a chce šiť, tiež potrebuje látku, a keď chceš namaľovať obraz, tiež potrebuješ vlastne plátno, potrebuješ financie na to, aby si zabezpečil to, čo na tú tvorbu potrebuješ. Takže to je také vlastne prirodzené, že ak chcem niečo prejaviť skrze seba, tak ja na to potrebujem, keď sú tu tie peniaze, to platidlo, ten spôsob, takže ja ho potrebujem na to, aby som vlastne aj toto napríklad minimálne toto prejavila, hej? Jasné, možno potrebuješ peniaze, možno potrebuješ látku, hej? To treba aj tiež rozlišovať a možno ti dá látku a nedá ti peniaze. A možno máš proste operovať v tom, že vždy máš všetko, čo potrebuješ, ale keď raz potrebuješ cash, tak potrebuješ cash, tak ti nepomôžu, hej? Vieš? Takže proste treba aj vedieť, čo potrebuješ a treba to mať všetko, akoby. Akože, že proste nebáť sa toho, lebo niektorí vybrujú v takých tých bartroch, vieš? A za mňa ako keby to tiež, niekedy niekto to navrhne, ja radšej poviem, že ja vybrujem v cash za svoju výmenu, pokiaľ to nie je niečo, čo má fakt, že tú hodnotu, ktorú ja sebe dávam. Príklad, že keď sme není v rovnocennosti a nie je to niečo, čo fakt chcem. Príklad, ja mám že masérku, ktorá ku mne chodila a ja som jej platila a chcela som jej, ona chcela ísť na kurz a ten kurz stal v danom momente niečo a 50% mi dala v masážach, ktoré aj tak by som zaplatila, 50% tak. Čiže niekedy, keď je to niečo, čo ja chcem, áno, ale inak akoby ja moc toto si nejdem, tento svet. A veľa ľudí to ide, ale je to skôr z takej pozície, že chudoby, že nemám, tak ideme bartrovať vo veľkom. Ale pokiaľ je to v dostatku, že niečo akože máme, že ahoj, sme dve rovnocenné bytosti, máš niečo, čo ja naozaj chcem, ja mám niečo, čo ty naozaj chceš, vtedy je to OK. Ale vždy dopredu dohodnúť, žiadne po. Áno, jasné. No a to si mi celkom aj dobre nahrala, pretože hovoríš o hojnosti. A ty si spomínala aj v istom rozhovore, aj teraz si spomínala tú chudobu a ona tak nesie v sebe takú ťažkú energiu, už to slovo, tak možno aj veľa ľudí, ktorí napríklad pozrú toto video, že ktorých zaujíma tá Nová Zem tak, a ten priestor, tak už možno, že toto si vedome ani tak moc ako keby do toho nejdú. Ale potom ešte jedno slovo a to je skromnosť, ona je taká jemnejšie znie, ale je to také, že je vnímaná ako cnosť dosť. A také, že nech som rada, že mám, čo mám a vlastne radšej nepýtam viac, veď môžem mať ešte menej, hej. A takto je to, myslím, že aj celkom tak zaužívané. Takže ak nám aj k tomuto môžeš povedať, že či je to fajn, alebo či to možno by bolo dobre trošku iný pohľad na toto. Je to fajn, ak si to vyberiete. Akože to som ja, aby som niekomu hovorila, že to má mať inak. Keď ja robím so zdravou energiou, ktorá je absolútne nesúdiaca, dávam, čo chcete. Pokiaľ sem si sadne niekto, kto bars aj zarába 1000 eur za deň a povie, že si proste kúpi jednu kabelku za rok, lebo nepotrebuje viac. Moja otázka nie je ani koľko zarába, ani ako sa cíti. Moja otázka je, naozaj za ten rok si nevidela ešte inú kabelku, ktorú by si naozaj chcela? Je to o tej pravdivosti. Pretože ak to vychádza, chápeš? Rozumiem ti. No, to znamená, každý to má inak. Pretože ak niekto naozaj nemá ten fokus na tie kabelky, príklad, a fakt potrebuje tú jednu a nezatúžil v tom roku, alebo aj v 5 rokoch, tak je to úplne v poriadku. Že je to akože tak individuálna vec, hej? Ale pokiaľ ty totálne, že proste máš kamošku a normálne takto pozeráš na tie kabelky, alebo si v obchode a všetkých chceš, ale ideš do toho s tou, že ja som taká skromná. Áno, presne. Tak to je absolútne nepravde žiješ a proste tak vesmír povedať, tak jej to stačí, však hovorí, že jej to stačí. Vibrácia hovorí úplne niečo iné. Hej, a teraz, a to sú super otázky toto, pretože s nimi za mnou prichádzajú ľudia, povedia, že Buddha učil, že túžba ako keby odvádza od Boha.
ja učím, že túžba je pozvanie od Boha. To je krásne. Aká túžba, hej? Že vlastne po čom túžiš, to ťa definuje. Takže si pravdivo zadel svoje túžby, pravdivo. Pretože aj ja som mala fázy vývoja, kedy som sa zbavila majetku, všetkého. Pretože som mala pocit zo starých frekvencií. Keby to robím dnes, tak si všetok nechám a pretransformujem ho. A vlastne ty v istom bode cítiš, kedy tie veci s tebou nesúznejú. A napríklad ja som vtedy tvrdila, že mne stačí málo, hej, oblečenia. Dnes ti poviem, že keby mám šatník, že do ňoho vojdem a je tam, že 20 metrov z každej strany mám oblečenie a handry, tak som s tým úplne OK, pretože je to v mojej pravde a mám pocit, že mám mať úplnú hojnosť vo všetkom a mám mať všetko ako keby veľa, pretože to je moja pravda teraz. A teraz to vychádza z konceptu, že keď ty máš niečo zoberieš, niečo dostaneš, tak niekde to chýba. To sú proste tie pokrytené reality, áno? Ja hovorím, ja chcem takýto šatník, ty chci, čo máš, lebo ja viem, že všetkého je dosť na svete. A teraz ja týmto prístupom nikomu neubližujem, pretože aj tie koncepty o ekológii a tak ďalej, to sú tiež len ako úniky energie a motanice, pretože na Zemi existujú už teraz formy, ktorými vyriešiš akýkoľvek tento ekologický problém za pár dní. Už teraz. Hej, takže a ďalšia vec, že napríklad drahé veci, nekúpiš si ich toľko a není z nich ani toľko odpadu, hej, keby už sa o tom bavíme. Takže ty vlastne máš vedieť, že čo je tvoja pravdivá vibrácia a podľa toho si určovať, čo naozaj chceš a ak si naozaj, že to, čo nazývame skromný, že nepotrebuješ veľa, lebo reálne v Božej realite zistíš, že nepotrebuješ veľa a ak veľa máš, je to, lebo môžeš, nemusíš. A neodvodzuješ od toho nič. To znamená, že v momente, kedy mám ten 20-metrový šatník a niekto príde a podpálí mi to, tak ja myknem plieckom a poviem, OK, tak teraz nepotrebujem tie veci. Proste mňa to nezrúti, mňa to nezrujnuje, ja od toho nejak nezávisím. Však to je to presne, že to je to, že si dobre doplnila, že od toho nezávisíš. Že nestaviaš seba samú na tom. Vôbec. Lebo, no, presne. Ja mám stále svoj zdroj, svojho Boha a pokiaľ v nejakom momente sa to prejavuje tak, že naozaj mám vysokú vibráciu, keď mám na výber, mám veľa, dostatok všetkého, mám pokoj, mám peniaze na účte, žijem v nádhernom priestore, tak Bože, ďakujem ti. Je to signálom, že robím to, na čo si ma sem poslal a že mi to potvrdzuješ zvonku. A teraz ja, aj keď budem mať milióny, ja sa vždy opýtam stvoriteľa, čo si mám kúpiť. Pokiaľ je to investícia, lebo proste tak ma vedie. A hovorí mi, že nemusíš. Proste, lebo nemusím reálne, ale môžem, hej, že nebudem robiť blbosti, pretože si plne uvedomujem a ukázal mi to raz v jednom momente, toto je dobré. Raz som si objednala, som kedysi fajčila také elektronické beznikotínové cigarety. Akože ja nemám veľa nerestí, ale toto. A ja som vlastne, došla mi zásielka, stálo to, neviem, možno som skúpala 4 cigarety také, vieš, tie... A nech 40 eur to stálo. Vtedy som ešte bývala v Trenčine a pri dverách som stretla susedu, ktorá robila pre slobodu zvierat. A ja som sa na ňu pozerala, ona mi nejaký prípad začal hovoriť, ak potrebujú peniaze, neviem čo, a ja som pozerala na tie cigarety, hovorím, 40 eur na takúto hovadinu a 40 eur, ktoré dám tam, sú úplne iných 40 eur. A odtedy som si to nikdy neobjednala a poslala som potom už tie peniaze radšej tam. Pretože mi to Boh ukázal a ponúkol, hej? Ale pokiaľ ja mám nejaké šaty, ktoré si dám, oblečiem a moja vibrácia v nich je vysoká, tak je to nad tým, že niekomu budem pomáhať. Pretože ja vlastne tou vibráciou niečo robím. Áno, rozumiem. A prečo myslím, že vlastne tam rozmýšľať, že hento išli peniaze naozaj do vzduchu, to nebola dobrá investícia. Ale možno keby teraz preženiem, si kúpiš šaty aj za 4 000 eur, ty vytvoríš možno takú energiu, že to není vždy, že len musíš tým cashom pomáhať, ale proste ty vytvoríš tie pozitívne vibrácie dobrými pocitmi. Áno. Áno, takže to sú šaty, ktoré sa ti páčia, ale tie šaty vlastne spôsobia tebe takú radosť, že vlastne tá presahuje akoby to celé. Hej, a ty vlastne týmito voľbami nastavuješ, kto si. A napríklad teraz my sme mali s mojou manažérkou shiftingu Hankou teraz situáciu, že ja som bola vlastne na Bali a už sme jokovali, že už by som mohla byť v levele ísť business class. Hej? A vlastne
a bolo obsadené z Bali do Kataru, ale z Kataru do Viedne vlastne som si myslela, že akurát, že prejdem do toho levelu, že to možno bude pár stovák a že vlastne, vieš, lebo ty už raz ideš do business class, tak už sa nevrátiš, ako keby že proste, no nejaký moment treba a ty to tam pretlačíš, aj keď telo ti hovorí, že to je veľa a neviem čo. A teraz, a tá Hanka hovorí, choď, proste, že úplne, že a nebolo, vlastne ja som nenašla, kde sa to premieňa. A jak som stála v rade, tak tam bola Slovenka a ja hovorím, dobrý deň, že prosím, chcem business class. Ona, že je to obsadené, ja vám to vybavím. No, to je nádherné. Hej, no ale tak to Boh to proste, keď poviem, každý z nás to tak má, hej. A ona prišla a hovorí, že 1400 € doplatok. A ja, že v momente, kedy ja šírim do sveta svoju knihu, je 1400 € do reklamy, božstvu, pre mňa dôležitejších než na toto. Že to proste príde ten čas. A bude to v inej sume. Zdalo sa mi to veľa. Že vždy sú vlastne tie možnosti a ty sa rozhoduješ podľa toho, ako cítiš, či do nich vstúpiš, alebo áno, alebo to urobíš inak. Že vlastne ja tiež to není, hej, že vlastne teraz si tu, že ja vlastne vedome si volím, áno, vedome. Vedome si volím, čo je kedy dôležité vlastne. A to by mali urobiť ľudia a preto ako keby ja vôbec nemám problém, keď mi povedia, že majú našetrených, ja neviem, pár tisíc a že to dajú do kurzu, lebo ja vedome viem, že to dávajú do komunikácie so zdrojom, čo je ako džín vo fľaši. Dám je vlastne potom už všetko, ale nie preto, že je tam všetko, ako že teraz to využívam, ale proste, že je tam to navýšenie frekvencie, ktoré ti dá možnosti vo všetkom. Takže vieš, čo som tým chcela povedať? Že to nebola skromnosť, teda, že neidem ešte biznisom. Rozumiem. Ja už vidím, že vlastne postupne za to, čo robím a čo robím pre ľudí, dá sa povedať, že bude ten moment, kedy pôjdem biznisom, ale teraz to nebolo proste adekvátne, lebo ty máš vedieť, že čo sa ti zdá drahé, tak to je drahé. A čo sa ti zdá lacné, lacné. A niekedy je to drahé nie finančne. Niekedy ťa tu stojí veľa času alebo veľa energie. Pretože mňa Boh naučil pozerať sa cez to, keď som vyberala hotel na Bali, kam pôjdeme na pobyt a dala som Evička filter do 200 €, ja som ten hotel nenašla. Keď som sa opýtala zdroja, ako ho mám vybrať, on povedal tam, kde moji ľudia dostanú najviac energie. Tak to je krásne. To nie je o peniazoch, o číslach. To znamená, ak ja by som si kúpila za 1400 € navýšenie energie, že mám lepší servis a vyspím sa, lebo pre mňa aj tých 5 hodín vyspania sa v inom ležátku má význam, lebo ja skoro nespím a ja stále robím. Tak, ale vtedy mi to nestalo ešte za tých 1400, lebo som mala pocit, že inde získam viac energie alebo viac efektu. To je takto. Takže neviem, či som úplne zodpovedala o tej skromnosti, že vlastne nikto to od vás nechce, každý od vás chce, aby ste mali hojnosť a vy si stanovili, čo je pre vás dôležité. Pretože každý to má inak. Je to prípad od prípadu vlastne. Áno, možno to bude pozerať niekto, kto má private jet a možno bude pozerať niekto, kto ešte neletel a ty máš vedieť, čo je pravda toho, čo naozaj chceš a opýtať sa zdroja, ako to môžeš mať. Nech je to malé, veľké, alebo v tvojom svete, v akomkoľvek kontexte, ja pracujem so všetkými. Aj možno vlastne ten kontext toho, tých priorít. Že vlastne dať tomu, pozrieť sa na tú možnosť, ktorá ti prišla a dať tomu tú prioritu momentálnu, hej? Všetko je to o prioritách, pretože v lineárnom čase sa to nejak musí zadeliť. A ty vlastne svojimi voľbami, investíciami pozornosti, času, energie aj financií určuješ, čo je pre teba dôležité a tak sa ti bude diať. A teraz, keď ty vybroješ tej falošnej skromnosti, tak budeš mať stále nesúlad medzi tým, čo hovoríš, vykonávaš a tým, čo naozaj chceš, takže vesmír nevie, čo ti má doručiť. Takže cnosť, striedmosť by bola cnosť, ktorou by som tú skromnosť falošnú nahradila, že striedmo, proste, že vedieť, čo potrebujem naozaj. Asi tak. A čo je za tým? Vlastne aký pocit za tým máme? No, že tá striednosť, pokora, vlastne vedieť, že všetko, čo mám, aj keď je to malé, veľké, keď mám euro, tak to je od Boha. Keď mám miliardu, to je tiež od Boha. To je pokora. Hej? Vlastne vedieť, že to nemusíš mať, to nie je samozrejmosť. To je tá...
Ale nie, že ako zakazovať si to, čo chceš zažiť na zemi. Či už Presne je? tak. Áno, rozumiem ti. A tá skromnosť aj v partnerovi, že mne to stačí, veď má robotu a nebije ma. No, toto je tiež dobrý príklad. No, to je tiež taká falošná skromnosť, hej? Áno. Že aká pohnutka je za tým naozaj? Že sa bojíš, že budeš sama? No, strach, áno. Strach, že môže prísť ešte horšie. No, ako si vytvoríš, tak bude. No, presne. V mojom koncepte reality je vždy iba lepšie. A ako si vytvoríš, to znamená, ako sa rozhodneš. A vtedy sa začne, čo si vyberiem. Pre seba. Ako náhle vlastne si vyberieš nižšie varianty, než tie, čo už máš prístupné, tak to nebude vibovať. Ale niekedy je to OK. Poviem príklad. Niekedy vieš, že chceš diamant veľký, ale ešte na nemáš peniaze, tak si kúpiš maličký. Príklad. Príklad. Akože to nie je o diamante, ale že... No, rozumiem. Je to ukázanie smeru a uznanie toho, že ešte nie som tam, ale akoby urobím v tom. Niečo. Niečo, hej. Prvý krok, alebo tak. Hej, ale to isté aj so spirituálnym učiteľom. Možno niekto nemá na to, aby robil so mnou, ale možno má 30 eur na knižku alebo a že vlastne urobí prvý krok smerom k tomu božstvu. Hej, príklad naozaj. A to je taká pekná skromnosť ináč. To je také pekné, že viem, na čo mám a to si dovolím. Hej, to je pekné. Tak toto vnímam pekne, to mi nevadí. Takže záleží od toho uhla pohľadu, ako... Od pravdivosti toho, čo naozaj chceš pre seba. Kľudne sa dopýtaj, ak niečo k tej skromnosti ešte treba. No, ja si myslím, že ja som to celkom už aj pochopila a je podľa mňa veľmi dôležité tam aj tá vďačnosť, že čo s tým... To, akože ty, keď dostaneš čokoľvek najmenšie, tam tá vďačnosť. No, presne. Absolútne bezpečí. Keď si uvedomuješ, že to je od Boha, či je to malé, veľké, ty normálne na základe tej vďačnosti spravíš z 3 rýb, nasytíš dáv. Reálne aj dostaneš viac a viac cez to srdce, cez tú vďačnosť. To je energia, ktorá áno, presne striedmosť, vďačnosť, pokora, to je úžasná energia, to sú cnosti. A skromnosť v takom, že viem, čo potrebujem a to si žiadam. V pravde. Nie v rozmaru. Áno. Že to naozaj potrebujem a to ti bude dané. Toto potrebujem naozaj a to ti je dané. Tak to je krásne, to je až tak oslobodzujúce. Pokora. Že vlastne prídeš s ničím, čokoľvek, čo ti dá, je proste plus. Vieš, a nehaniť samého seba za to, že niečo chceš. Keď ti to ukazuje, že to môžeš mať. Že to iní majú, alebo že to existuje. A s Bohom sa dostaneš hocikam. No toto myslím, že ty aj v sebe nesieš. Vlastne je takéto otvorené pole, ktoré hovorí o tom, že fakt môžeme pýtať, môžeme chcieť, môžeme žiadať v súlade s tou vďakou, so sebou samou, ako to človek cíti, skrze seba. Takže toto myslím, lebo to bolo pre mňa také vlastne akoby tá spiritualita, ona tak nesie v tom aj tú akoby skromnosť, ale takú tú, že veď to napojenie na Boha, to mi stačí a tak, ale pri tebe som si vlastne uvedomila, že to ide ruka v ruke akoby, hej. Že to patrí k tomu, že sa to nevylučuje. To sa doplňa. Tam sa treba opýtať, že či naozaj mi to stačí, či naozaj to je to, čo by mi Boh dal mne. Či to je to, čo by pre mňa chcelo moje božstvo, či to je to, čo som si nachystala, alebo je tu niečo lepšie. Ak je tu niečo lepšie, ako tam mám prejsť. Keď sme skončili tento posledný víkendový kurz, tak vlastne so mnou ten zdroj komunikuje non-stop, hej? A bola proste taká pesnička, iba išla v rádiu a bolo, že pošlím to do skupiny. A v tej pesničke, tá sa volá, že to je taká stará hitovica, že you to me are everything, že pre mňa si všetkým.
A tam bolo, že daj ruku do mojej ruky a uvidíš, čo dokážem, alebo niečo také. A že your wish is my command. Že každé tvoje prianie je môjim rozkazom. Toto je odkaz pre... Tak to je úžasne silné. Ono to je takto. Len si pritom treba ešte to uvedomiť, že vlastne či je to v tom súlade so sebou, alebo či je to skrze vlastne tú inú energiu strachu, lebo tvoriť sa to vytvorí, ale že či sa nám to bude páčiť. Ono to je tak, že napríklad keby fakt, že to sú také hlúpe príklady, ale na nich to dobre vidno, že tá kabelka, hej, že máš kamošku, ktorá má kabelku a je to z takej závisti, že no a just ja budem mať tak, ale niečo tak to nie. Ale keďže, otec, to ja by som mohla mať toto? Je prosím, môže? Že urobí mi to radosť chvíľku. Áno, a to potom není, že môžem, to je potom, že toto, dvakrát. Ďakujem. Len potom je veľmi dôležitá aj tá dôvera, že bude urobené, bude vykonané, bude dané v pravý čas. Vieš čo? To už máš vedieť. To už máš vlastne akoby cítiť, že je to hotové, hej? Necítiť. Že už mám to je málo. vedieť. Nevieš, to je taká postupná cesta asi, nie? Vieš, že... Či? Ja vyťahujem z procesovosti. Ty máš vedieť a to už je... Ty už nevieš kedy. Takže ťa to prekvapí. Tak ťa to potom prekvapí. Že už teraz. A niekedy hneď? Niekedy za pol roku, čo ja viem. Podľa toho čo? Podľa toho, ako, od koho to závisí? Podľa toho, ako si to dovolíš? Akože reálne. Musíte teraz všetci predstaviť proste môj milovaný učiteľ, ktorý už nie je v tele, nemyslím Ježiša, myslím Neville Goddard, on svojim žiakom, on začal robiť iba s ľuďmi, ktorí vlastne prišli za ním do divadla, on bol herec ako ja a spirituálny učiteľ ako ja. Možno som to ja neviem. A on normálne si zavolal po divadle do divadla a povedal každému, dal vizualizáciu pol minúty s rebríkom, ako vystupujú na rebrík. A povedal, že každý, kto do 3 dní vystúpi na rebrík, tak nech sa vráti. A tí, čo normálne sa im dostala situácia a vyšli po rebríku, tak prišli za ním a mohli ich učiť. Lebo on dal takú akože somarinu, lebo nikto tam nemal v tom negatívny potenciál, že by neveril, že vieš? Aha, že to dokáže, hej? Áno. Že každý vedel, že to dá. Dobre, teraz všetci miliarda na účte, kto máte do 3 dní, tak každý má miliónových programov, tak nedá to. Ale ja keď ti poviem, predstav si, zavri oči, dám ťa do vízie, že ideš po rebríku a do 3 dní oni všetci prišli, lebo on bol proste, hej, plné Kristovo vedomie. Toto je úplne nádherný príklad. To som kdesi v knihe čítala tiež o tom ako dieťa. Že dieťa vôbec nerozmýšľa, že sa nenaučí chodiť. Proste dieťa sa učí chodiť a hotovo raz spadne, ale vie, že bude chodiť. Že proste to tam vôbec nemá tie pochybnosti, no, že to je to dôležité. No, presne. Že pri obyčajných veciach úplne samozrejme a pri niečom takom ako komunikácia s Bohom, tak, alebo to, že môžeme mať, po čom túžime, takže si to môžeme dopriať úplne slobodne, bez vyčitiek, tak tam už vlastne to máme trošku inak, no. Áno, že aký je rozdiel medzi výtonkou a rebríkom? Žiaden. Ja nehovorím, že má mať každý Louis Vuitton, proste o to nejde. Ja tie veci hmotné používam ako symboly. Áno, presne tak. Nevidíte na tom nič zlé? Lebo ja ti takisto poviem o bielej lali ako o rebríku. Mne to je jedno čo. Alebo ja napríklad som mala vždy túžbu, že bývam v peknom byte, mala som vždy túžbu, že chcem dom. A isté obdobie som to mala tak, že ale veď máme krásny byt, veď akože zase nepreháňaj, hej, že dom. Ale vlastne ja som si uvedomila, že prečo ten dom chcem, že čo za tým je, že ja chcem vidieť krásny výhľad, západ, východ slnka. Chcem ísť na záhradu, chcem si tam posadiť kvety, chcem vidieť z okna proste, keď prší, keď sneží, keď je búrka, že vlastne som začala cítiť, že čo mi vlastne ten dom má priniesť. Že nie, že tým, že ja sa tým chcem pochváliť, ale že tým, že mne má naplniť vlastne to, čo ja túžim úprimne zo srdca. Takže možno aj v tomto je vlastne ten rozdiel, že čo za tým je,
ja neviem, za tou kabelkou, že sa chcem potešiť, lebo je krásna, v mojich očiach je krásna. Proste. Alebo napríklad, ak si pamätáš, teraz som si spomenula, mali sme jeden rozhovor a bola tam Hanka a Hanka hovorila, že tiež ide si s tou svojou cestou a vlastne až pri tebe pochopila, že ona má rada rýchle auta a ona chce rýchle auto. A predtým jej to také bolo, že no veď máš toto, je to dobre, v pohode, hej, že v tej, ako keby v tejto skromnosti, v tom inom druhu skromnosti, ale vlastne pri tebe pochopila, že ale vlastne ona tú túžbu má, že je to v nej a že vlastne na tom nie je nič zlé, že ona si to chce dopriať a proste, lebo ona to chce. Jeden chce auto, druhý chce proste krásne misky tibetské. Vieš, čo myslím? Že každý má vedieť. Každý to má inak. A medzi tým, jak sa rozprávame, mi zdroj hovorí, že a mohla si ísť tou biznis triedou. Čo ak by som ťa tam posadil vedľa niekoho, kto by ti zarobil 14 000 a nie 1400. To sú ďalšie veci. Vy za tou túžbou, vy sa nebojte urobiť, čo máte urobiť. Normálne mi to teraz prišlo, že akože, že možno si to zle vyhodnotila. Možno som tam niečo pre teba mal nachystané, keď to vzniklo, že môžeš. Ale to je tiež, si myslím, že taká skúsenosť zase ďalšia, nie? Že vlastne prišla nejaká možnosť, ty si ju takto zhodnotila a teraz napríklad, keď dodatočne ti prišlo niečo iné, tak je to vlastne ako keby nová skúsenosť, že možno inokedy to bude inak, alebo? Evka, mne to bolo úplne šumafuk, či som v tom biznise, ale nie. Ja som vedela, že v momente, kedy som o to požiadala, ja už biznisom lietam. Čiže mne to bolo jedno, či vtedy, či odteraz. Ale mne to je úplne jedno, kedy. Proste, ja viem, že to, chápeš, to je ďalšia vec. Mne to je úplne jedno. Proste ja už viem, že čo som si vypýtala, to mám. A už kedy to bude tak, že to bude, že ja budem cítiť, že to je v súlade, tak vtedy to bude. No a na margo tohto vám chcem povedať novinku, to ani ty nevieš. Chcem vám povedať, čo chystáme najbližšie mesiace a proste tam sa naciťuje tieto energie, tie priestory, v ktorých pracujú takto. My sme sa nikdy nestretli, ale ja žijem v tomto byte, kde vlastne je ten kurz, kde je obmedzený počet miest, ľudia, ktorí ešte získajú tú frekvenciu toho miesta, kde ja žijem. No a my máme naplánované teda vo februári kurz Tuna, tie termíny sú na webe a v apríli ideme, v marci som na Bali a v apríli prvý víkend aprílový sme v Kempinski, v Tatrách, od piatku do pondelka. A to bude tiež kurz? Alebo to bude tiež kurz? Kurz, normálne 3 dní a yoga so mnou. Ešte na ráno. Takže to sú 3 noci tam a potom v máji ideme na Bali. A už máme ešte ani plagát vonku, my už máme ľudí. No, tak to je úžasné. To je takým potvrdením vlastne toho, že je to úplne super voľba. Akože áno, ja som vďačná za každé potvrdenie, ale proste ešte ani, no áno, to ja viem, že Boh si vyberá, kto tam je, hej. On ich pripravuje a on im dal tie peniaze už popred nás. Ak sa chcete opýtať, kľudne poviem aj ceny, ja s tým nemám problém, proste pre mňa je to úplne normálne. Ale to chcem, že vlastne v apríli, neviem teraz v hlavy presne, ale je to podľa mňa nejaký okolo 25,2 je u mňa kurz. Ja neviem, či to nebude v Bratislave Sky Parku. Uvidíme, lebo ideme do veľkosti proste. Potom v tom apríli, ten prvý víkend, podľa mňa nejak 4, 5, 6, alebo tak nejak okolo 4, 5, 6, 7, neviem presne, prvý víkend a potom prvý májový víkend sme na tom Bali od nejakého 5. do 13. A to je vlastne prvýkrát, čo robíš takéto kurzy mimo, nie? Lebo vždy si robila iba doma. A ešte by som rada spomenula, že ty si vlastne s týmto vyšla von to nedávno, nie? Vlastne, no, s týmto celým vlastne projekt, ako neviem, či to môžem nazvať projekt, alebo s týmito tvojimi darmi von. Takže, a to bolo v podstate, ja som bola na prvom kurze, to bolo koncom novembra alebo tak nejako a odvtedy vlastne sa to takto rozbehlo, že možno ani vtedy si nevedela, že sa to, či už si vedela, že sa to takto rozbehne? Už si to vedela. Dokonca teraz sa tvorí celý systém. Ja vlastne od dnes nemám už ani svoje staré číslo, dostáva ho manažérka shiftingu. Ja mám novú hereckú agentku, ktorá je vlastne najlepšia herecká agentka v Československu, ktorá zároveň aj moja študentka v spiritualite. Bola tu proste, je to absolútne, ja viem, čo ma čaká, viem, že to ide svetovo. Nám to otec ukazuje dopredu.
Myslím si, že aj Jirko Ledvinka to mal takto, pokiaľ si správne pamätám, že on vedel, že vlastne ako to bude a že musí... Hej, my to vieme dopredu. A ja si myslím, lebo vlastne to je treba aj akoby pripraviť seba samého, nie? Už vlastne na tú akoby veľkosť aj nie, aj na to treba byť pripravený. Lebo vlastne keď sa to spustí, tak aby človek nebol prekvapený, no. Aha. Takže ja som na to pripravená od detstva. Len ja som si myslela, že som na tú slávu kvázi, alebo čo pripravovaná v iných. A vlastne, že a tú silu, ktorú som vlastne nadobudala, som si myslela, že je na iné. A teraz som pochopila, že tá sila bola takej veľkosti, aby som vedela až s takouto vecou výjsť von. Hej, že akoby všetko slúžilo tomuto. To je podobne, ako keď som si myslela, že vlastne chudnem na hereckú kariéru a na svoje reklamné veci, tak vlastne to vôbec nebolo o nejakom chudnutí, to bolo o vlastne detoxikácii tela, aby som ešte No, vieš? Áno, že to potom pekne postupne zapadá, taká pucla za puclou a vytvorí sa nejaký príbeh, ktorý zase má ďalšie pokračovanie, akoby nadstavbu a ide to ďalej a ďalej. Až potom vidíš prečo a čo a niekedy ani nevidíš a proste ideš. Veď to poznáš. No, ale inak... No, nepočula som, prepáč? No. Asi som nemala. Ja si to pozriem zo záznamu, sama som zvedavá. Ale čo som chcela ešte povedať, že dobre, že sme to tu spomenuli. Peťka o tom, že si začala v novembri a vlastne a tým chcem povedať, že akoby dať aj tú dôležitosť tomu, že ak niečo človek v sebe cíti úprimne, že je to jeho, proste má to tam, ale len akoby nejaký strach ho tlačí, že držať to vlastne pod tou pokrievkou. Takže vlastne, čo sa môže stať, keď to pustí von, keď to uzná pred tým svetom, pred sebou, pred známymi. Celé vlastne to pole, akoby aj tých známych sa vyčistí a prídu tam tí, ktorí akoby rezonujú vzájomne, nie? A vlastne celé sa to otvorí a už je to v podstate, ako sa hovorí, že veľké dobrodružstvo. Mne sa to veľmi páči, toto slovo, pretože proste nie je to žiadna nuda, je to radosť a je to vlastne prirodzene, to vychádza z každého človeka potom. Nie, že to ide prirodzene, nie ide tu vôbec nútenie, tlakovo, ide to bez tohto všetkého alebo bez nejakej manipulácie, ide to proste prirodzene a popri tom sa vlastne posúva tým, že naberá ďalšie skúsenosti. Tým sa tiež učí, že vlastne to je taký nekonečný ako keby proces, ale v tom dobrodružstve. A už keď je človek vlastne na tejto ceste takto, tak už to nie je bolestné, hej, dá sa, už to vlastne tam už tá bolesť akoby odpadne, nie? Alebo tá manipulácia nejaká, alebo strachy, to už tam neexistuje. Na to ti poviem 3 veci. Bočo, mačo, stráčo. No. No, presne. A už len toto je úplne najúžasnejšie, lebo myslím, že toto, potom to túži každé srdce. Proste cítiť seba, cítiť tú radosť, ale prirodzene nech skrze neho, nech nie je ovplyvnené, ja neviem, novou dovolenkou, proste na ktorú šetrím rok napríklad, hej, alebo nech to ide v takej ľahkosti, celé, všetko vlastne. Nie? A to je podľa mňa úplne, si myslím, že sen každého, žiť v tej ľahkosti, proste a neobmedzovať sa, hej. Nedať sa zastrašiť. Strach sa prekračuje, to ani sa netreba už o tom baviť. No tak na tvojej úrovni už nie a ja sa ti priznám, že ja som si to teraz ako vo veľkom odskúšala práve, keď si mi dala vlastne tú ponuku tohto rozhovoru a teda akože som to zacítila veľmi, lebo toto som tiež nikdy neplánovala, ani som o tom nesnívala nejak, ale proste prišlo to s tým, proste to prišlo, som vedela, že mám. Takže ako ten strach bol veľký a presne si mi spomenula, že ho mám prekročiť, že strach sa prekračuje, tak som si povedala, že dobre, no tak proste ho prekročím. A som tu. No, ale ako? Tebou. Vo veľkom štýle. A ďakujem ti pekne. Lebo to si málo kto uvedomuje. Teraz mne tak chodí, že ja dosť veľa rozprávam v tých rozhovoroch. Akože ja som dosť intenzívna. Ja verím, že to je v poriadku pre toho, kto sa ma pýta. Že sa pýta, lebo vlastne chce počuť tie odpovede. Vieš, že ja ako rozprávam veľa. Áno, aj s príkladmi, dáš tam aj príklady, takže je to vlastne zaujímavé a je to zo života a je to prínosné zdieľanie. A teraz, málo kto si uvedomuje, že ja dokážem rozprávať, iba keď sa ma niekto pýta
otázky dobre. Mhm. Proste, že to je mega dôležitá rola toho, kto sa pýta. A ty si sa pýtala dokonale. Proste to bol tak príjemné. Od začiatku proste napojenie. A jednoducho ja ani, Evi, tá verzia teba, o ktorej ešte hovoríš, ja ju nevidím. Ona pre mňa neexistuje. Už existuje táto verzia a už sa k nej nevracaj. A to isté, keď vám niekto bude projektovať vaše predošlé verzie z vášho okolia, vašou jedinou rodinou, vašim jediným priateľom je ten, kto je práve teraz pred vami. A to božstvo vás očistí od tých, čo už tam nemajú byť. To nemusíte vy teraz akože mať, že vaša rodina, že musíte byť spätí, neviem čo. Proste moji bratia a sestry sú všetci, ty si mi teraz sestrou, proste aj bratom a zároveň, hej, že proste ten Boh sa projektuje do toho, čo je práve pred vami. Rozumiem tomu, áno. Vlastne vaša história je zdroj. Vaša história není akože tí susedia, alebo ja neviem. To sa vlastne s vami bude meniť a obmieniať a vy nemáte sa bať to púšťať a púšťať nových, zároveň dovoliť, aby aj tí starí sa zapojili niektorí, alebo akokoľvek, že to je jedno, tam není súd, to není, že teraz všetkých odhodním a dostanem nových, to sa vlastne deje všetko prirodzene na základe frekvencie, ak to tam nemá byť, on už tam nebude. Presne to aj tak cítim a toto ešte, keď si ty hovorila, že stará a nová verzia, tak tam by som ešte spomenula, že vlastne akoby už som si tú novú verziu vybrala s tým môjim rozhodnutím, o ktorom som rozprávala a teraz je to tak, a tá stará verzia je tá, ktorá bola ovplyvnená tými strachmi a tým všetkým, tlakom a tak. A teraz vlastne akoby ma miestami aj obmýva, lebo do nej vstúpim ako keby do tejto verzie, ale v okamihu, keď si uvedomím, ja to napríklad cítim už len vlastne cítim tlak a si to uvedomím a vlastne takto nechám, pustím to a o to viac, ako keby mňa to, mám pocit, že posilní. Že vlastne ešte viac ma to utvrdí v tom, že som si vybrala správne a že toto je moja cesta. A o 3 dní ešte viac viem, že toto je moja cesta. Na toto je. Keď vám príde niečo negatívne, to je len na to, aby ste sa ešte viac upevnili, ukotvili. To sa vám len ukazuje, čo není v súlade s tou novou verziou, aby ste to pustili a išli ešte ďalej. To je proste, málo kto chápe týmto princípom, že tá negativita je len pozvaním do ešte vyššej úrovne. Ešte väčšie ukotvenie, ešte väčšia istota. Poviem príklad, keď ti niekto povie, že tvoj známy, to neprojektujem, ale príklad, že ti povie, to jaké sú akože bláboli, že nejaké oblasti, povieš, OK, ja viem presne, kto som, čo robím, mňa sa toto nejak netýka. Ty ešte porastieš vďaka nemu. Ty mu normálne ešte poďakuj, že ti dal možnosť ešte viac sa v tom, hej, že to vlastne nakoniec zistíš, že všetci sú tvoji kamaráti. No, a to je úľava obrovská. To a je že obrovská. Pre zdroj. No, v podstate áno. Každý ako vie. No, však v podstate ono to tak aj je, hej, že každý, kto je vôkol mňa, je vlastne akoby ako môjim učiteľom, hej. Aniel, no, presne tak. To Neil Donald Walsh napísal krásne. Posielam vám iba anielov. No. No, už len toto je taká úľava, len no, presne, hej, si to uvedomiť, ale ako veriť v to proste, že je to tak. Hej, a keď príde tá negatívna situácia alebo nejaké, že niečo, ty, že čo mi... Prišlo, že presne toto, lebo ja mám podporu aj vo svojom rodnom meste obrovskú, to je veľká halúz aj v tejto veci, hej. A niekto príde a povie, spiritualita a peniaze nejdú dokopy, to je nejaké niečo. A ja, že au, hej? A ja, že čo sa mi s týmto snažíš povedať? A on, že Boh hovorí, už o tebe hovoria. To je dobré, až si mám riavky mal. Chápeš? Že ty vlastne si vybereš, čo v tom vidíš? Áno, presne tak. To, čo ma bolelo, že jak mohol toto povedať, že neviem, vieš, že ma to zabolelo. Áno. Na mňa a zrazu je, že otec, čo tam je? A on, že nevidíš? Však no, to sú tie uhly pohľadu, nie? Presne tak. Vlastne, ako na to pozrieš, to ti to dá vlastne tá situácia. Pozeraj zo zdroja. Tak toto videl môj Boh. To je úplne, už len toto je úplne super, nie? To je proste taká ľahkosť, že ako... To je úžasné. Super. No, Petronelka, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za všetko, vlastne za všetky zdieľania, za tvoj život, za to, že si trošku nám to tu ukázala, ako to funguje, keď sme s tým Bohom spojení, keď ho máme uznaného v sebe.
keď vychádzame so svojimi darmi, nebojíme sa vlastne prekročiť ten strach a ísť, ukázať a že vlastne to má zmysel a že je to veľmi dôležité. Evička, ja verím, už sa tak dlho formovalo, že ako to bude tá práca so mnou v skupine. Pamätáš, že aj na základe toho s tebou, tak už je to hotové. A budeme každú prvú nedeľu v mesiaci o 19. spolu. Prvá nedeľa je 4.2., taký Zoom a ľudia buď môžu chodiť jednorázovo alebo na rok. Ak to chce prísť na rok, tak je súčasťou takej Telegram skupiny anonymnej, kde vlastne môžu so mnou komunikovať, ja sa tam občasne pripájam. A verím, že aj ty budeš súčasťou tohto programu, pretože vlastne tým ťa to drží aj v našom spojení a tak ďalej. Pričom my, ak nevadí, že poviem, že pracujeme jeden na jedného spolu, občasne, tak si to aj povedala na úvod. Ale vlastne toto je tá forma, aj ktorou vlastne ja ako keby sa snažím čo najkratšom časovom úseku odozdať čo najviac informácií, čo najviac ľuďom, tieto zoomy. No a práve Nová Zem je témou toho najbližšieho. Takže... Áno, to si mi spomínala, to som bola aj prekvapená, nie? Pretože to vlastne sa zosúladilo akoby samé, tento rozhovor s tým. Ty si to už mala vytvorené a ja pripravené, takže o to je to vlastne akoby ešte viac potvrdzované, že je to super. A keď si založíš Instagram, tak dnes som zverejnila také reelsko, ktoré sa mi veľmi páči z Bali, ktoré promuje tú Novú Zem. Tak budem rád, že to pozrieš a tam aj ten termín, aj všetko je ten systém vysvetlený a kto túži, tak naozaj toto je za úžasných podmienok z môjho pohľadu veľmi priateľných pre všetkých možné ako keby absolvovať a teba osobne tam veľmi rada uvidím, lebo si súčasťou tých skupín od začiatku a v podstate dnes si sa ukázala aj v inom svetle ešte takom ako úplne novom a nádhernom. Proste zvládla si to nie na 100%, ale na 111%. Tak to je krásne číslo, tak to ďakujem. A ja som tiež celkom spokojná, pretože hovorím, že je to pre mňa úplne niečo nové a úplne prvé, takže super. Ja som si to užila. Ja maximálne. Ďakujem. A ja ďakujem krásne. Tak ti želám všetko dobré, krásne požehnané dni a užívaj život, tak jak to ty vieš. Ďakujem, Evička, sme v spojení a Boh nikdy nehovorí, že dovidenia, vždy hovorí hello. Proste to s mojimi turistami máme také, že hello. Nikdy nekončiace ahoj. Áno. Takže ahoj, nie na rozlúčku, ale na nové a nové privítanie. Tak ďakujem. Aj tebe želám. Ahoj. Ahoj. Ahoj.